Každá budova má svoj príbeh, no niektoré vznikli nielen zo stavebného materiálu, ale aj z viery, vytrvalosti a túžby po mieste stretávania sa. Jednou z nich je aj evanjelický kostol Svätého Ducha, ktorý sa podarilo postaviť v centre Nitry pred 25 rokmi. Začínali sme s veľmi malým balíkom peňazí a bola aj taká situácia, vyzerala, že to asi presne zoberú exekútori. Na Slovensku aj v zahraničí prebiehali rôzne zbierky na podporu stavby kostola, pričom z Ameriky sa podarilo vyzbierať $300,000 v období, keď bol kurz približne 30 až 35 korún za dolár. Keď sme my dostali tie doláre, tak Pán Boh sa pozrel na tú kôpku a vidí, že je to ešte málo, tak to zariadil tak, že ten dolár my sme menili po 50 korún. Na tých $300,000 to spravilo 5 miliónov korún. Počas dní, keď si zbor pripomínal posvetenie chrámu, bývalý zborový farár Ondrej Prostredník priblížil situáciu po zmene režimu v roku 1989, ktorá otvorila cirkvi nové možnosti. Pri zadávaní úlohy architektom sme mali pred sebou víziu budovy, ktorá by sa stala stále pozývajúcim príbytkom priamo domácnosťou duchovnej rodiny, ktorý cirkevný zbor tvorí. Tá frontálna časť steny, kde je vstup do kostola, mne to sprvu tiež vadilo, že ma ruší ten svet vonku, pretože medzi kazateľňou a tým vokajším svetom je iba 10 metrov a ja som častokrát videl takú scénu, dajme tomu na večerných službách Božích, že som kázal a pred kostolom sedel stály chlapec s dievčaťom, ona ho ťahla dnu, on dnu nechcel ísť, minútu sa tam naťahovali a mňa to rozhadzovalo proste, ale toto trvalo 2 týždne. A po tých 2 týždňoch som si na to tak zvykol, že keď som mal potom možnosť prísť do kostola, ktorý bol klasický, ja som tam nevedel kam, hovorím si, kde je svet. Dôležité sú tie spoločenské priestory, ktoré sú poblíž kostola, čiže ten farský úrad, byt pre brata farára, ako to je, a potom tie spoločenské priestory, kde teda sa môžu stretávať besiedka, aj potom náboženstvo, potom tie stretnutia mužov, dorast, naše presbyterstvo, proste to stále slúži. Základný kameň posvetil generálny biskup Julius Filo 26. decembra 1995 a v apríli 1996 sa začalo so stavbou. Dovtedy sa nitrianski evanjelici stretávali v kostole reformovanej cirkvi kalvínskej. Keďže tých reformovaných je málo v Nitre, tak my sme užívali kostol, aj sme znášali náklady, ktoré boli treba na kúrenie, na osvetlenie na tom kostole prebiehali. Takže tam sme boli od roku 1919 tam boli evanjelici, najprv sporadickejšie, potom každé 2 týždne, potom už každú nedeľu a budovať takto tú komunitu s tým, že ste niekde hosť a nemáte svoje vlastné. Evanjelici v Nitre sa objavujú už krátko po vydaní tolerančného patentu z roku 1781. Ich počet rástol pomaly. V roku 1790 boli 3, o 100 rokov neskôr 66. Prvé snahy o vlastný kostol sa objavili už v 30. rokoch 20. storočia, no vojna a následný režim ich znemožnili. Cirkevný zbor sa osamostatnil až v roku 1947 a viedol ho farár Pavel Valášek, ktorý slúžil až do roku 1989. Po ňom v Nitre pôsobili Ondrej Prostredník mladší a starší, Peter Fabok a Jozef Maslín. V roku 1999 sa stal farárom Ivan Elko. Ten kostol nemal od začiatku do konca jedného tvorcu, ale tie skupiny sa vystriedali a brat Vlastík Synak bol zborový dozorca dlhšie ako ja farár. On už pracoval dlhšie na stavbe, na dokončovaní stavby. Ja som zachytil posledný rok plus rok kolaudácií, ale bolo to úžasné, že stretli sa 2 úplne neznámi ľudia, ktorí boli odkazaní na to, že spolupracovať a zistili, že sa aj kamaráti, že si rozumejú a chvála Pánu Bohu, teda berieme to celé tak, že to bolo v Božej réžii a my sme sa tam ako pohybovali ako 2 mravčekovia. My sme boli použití na tú Božiu, na tú Pánom Bohom, na to, aby sme to dotiahli do konca. Prvý evanjelický chrám v Nitre posvetil biskup západného dištriktu evanjelickej cirkvi augsburského vyznania Ivan Osusky. My sme 11. júna 2000 mali vlastný kostol, aj keď nebol zariadený a tak ďalej. My sme plakali radosťou ako malé deti. Nitrianske evanjelici majú úžasnú infraštruktúru a
ten program je už iba naplniť to celé ľuďmi a životom. Život do týchto priestorov priniesli aj deti na podujatí Cesta Bibliou. My tu máme v kostole aj detskú besiedku, čiže oni každú nedeľu tie biblické príbehy počúvajú, ale chceli sme, aby si to mohli chytiť, niečo poskladať, niečo hodiť, niečo hľadať. Budú zberať manu, Božiu manu, budú stavať babylonskú väžu, budú chytať ryby. Na jednotlivých stanovištiach pomáhala mládež cirkevného zboru. Vďaka ich prítomnosti bolo vidieť, že do života spoločenstva je zapojená každá generácia. Sme pri Noémovej arche. My tu vlastne ukazujeme deťom, ako ísť vlastne Božou cestou, naviesť ich na Boha a dúfame, že sa budú cítiť pri nás dobre. A ešte niečo možno viac o tomto vašom stanovišti, čo tu máte? No, máme tu plišákov, ktorých budú hádzať do archy. Oslavy 25. výročia posvetenia kostola sprevádzali koncerty, diskusie i slávnostné služby Božie, ako poďakovanie aj povzbudenie do ďalších rokov. Čas týchto dní naozaj sa tak dokazuje, že Pán Boh je prítomný v životoch ľudí a sa mnohí ľudia snažia naozaj žiť ten život s Pánom Bohom a snažiť sa naozaj to dobro preniesť potom do sveta. To, čo tu príjmeme v chráme, dať aj von medzi ľudí. No môžete ešte aj povedať, že kto vlastne prijal vaše pozvanie a kto tu dnes s vami slaví? My sa veľmi tešíme, že sú medzi nami naši partneri z Kirchheim Untertag a z cirkevného zboru Oberleningen. Tiež prišiel náš partnerský zbor zo Sázavy, takisto tu máme vzácnych hostí, brata generálneho biskupa Ivana Elkevu, potom tiež vlastne sestru generálnu dozorkyňu Renatu Vinceovú. Takisto sme dostali pozdraví aj od partnerského zboru Naperville, Our Saviors a tiež vlastne sa tešíme ešte aj z mnohých, ktorí prišli. Cirkevný evanjelický zbor v Nitre mal k 31. decembru 2021 zaevidovaných 1468 členov, má aktívne presbyterstvo a živé vzťahy so zahraničnými partnerskými zbormi. Naši mladí idú teraz v lete na Konfikem do Nemecka a takisto sme minulý rok boli na výmennom pobyte v Sázave, teraz prišli Sázavčania k nám, takže snažíme sa takto spájať aj európsky a uvedomovať si to, že naozaj nie sme nepriatelia, nemáme medzi sebou nejaké múry, ale sme priatelia, sme bratia a sestry.